Kamene, palice a nadávky najhrubšieho zrna. Tak vyzerá susedské spolužitie v jednej z obcí neďaleko Trnavy. Manželský pár tvrdí, že ich susedia terorizujú. Zvyšok ulice aj starosta majú iný názor. Prípad už riešila polícia, ombudsman aj sociálka. Nechce sa to riešiť, bohužiaľ. Tento incident má byť iba špičkou ľadovca susedských nezhôd. Údajný útočník však tvrdí, že v skutočnosti ho Jan stiahol do svojho dvora a snažil sa zinscenovať útok, preto sa iba bránil. My sa začali natahovať pri bránke a chcel som ho nadvihnúť do luftu. No a automaticky, jak som ho učal do rozkroku, tak som sa ho omylom zachytil. Hovorila tá, no a on má na to veď pokusa na nás. Dusná atmosféra však panuje aj na opačnej strane ulice. Jan tvrdí, že ho napadol mladík, ktorý sa priženil do vedľajšieho domu a pracuje ako mestský policajt v Trnave. Tam ma kumbáli napadol, polámal mi okuliare. Nový sused to však odmieta. Jan vraj presne vie, kedy je v práci, kde ho sám vyhľadal a snažil sa vyprovokovať konflikt. Neskôr mal na neho napísať viaceré podania. Keď som sa nasťahoval, začal pán Kinči neustále do mňa rýpať, lebo som bol nový človek, nový objekt. Podľa Jána a jeho manželky je však problémov oveľa viac. V zime im vraj pre výstrahu kto si hodil do dvora polená, v ktorých boli navrtané náboje. Bolo to oznamované na kriminálnej polícii s tým, že bolo tam riešené ako pachateľ neznámy. 14.2. sa nám vyhrážal na novo, že kedy už priložíme konečne do PC tieto polienka. Manželia tvrdia, že susedia im do dvora prehádzajú odpadky či psie výkaly, a to vraj preto, aby ich donútili predať dom. Tí sa však nad takýmito tvrdeniami len pousmejú, sami sa totiž snažia manželskému páru vyhýbať. Konflikty v Bučanoch mali minulý týždeň nabrať na obrátkach, na ulici opakovane zasahovala polícia. Jan totiž tvrdí, že sused, ktorý sa venuje kickboxu, fyzicky napadol jeho manželku a poranil jej chrbticu, s ktorou má chronické problémy. Chcel ma hodiť pod auto, bol ako som sa mu vyšmykla, ani sama neviem ako. Ja som obišiel zďaleka, keď na koľko si nevšímam, to je všetko. Spolunažívaním susedov v niekoľkých domoch sa opakovane zaoberala aj obec. Ja to vidím neriešiteľné, už som mu odporučil, nech sa obráti na občianskoprávny súd, ale on všetkých vidí, všetci sú vinovatí, len on nie je vinovatý. Jana mrzí, že doteraz sa všetko riešilo ako priestupok, naopak on sám má podľa vlastných slov na krku podmienku. Asi 2 alebo 3 roky dozadu rozkopal tie sklené dvere na okresnom úrade. Z Buča na Trnavy Dalibor Skladan, televízia Joj.